Čaute ľudia, toto je náš nový short a dneska vám ukážeme, jak dobre dokážeme spracovať loptu. Keď pinknem o túto stenu, jak vidíte ju, tak sa mi to vráti a musím to udržať v tomto štvorci. Štvorec sa bude postupne zmenšovať a zmenšovať a keď to nedám, robím 50 klikov. Môžeme začať. Level easy. Zatiaľ som to dal. A ideme na posledný level, čiže musíme aj zmenšiť. A môžeme ísť na to. A teraz ideme klikovať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, A to už stačí. Napíšte do komentárov, čo som si tých 50 klikov zaslúžil.